Túto závidenia hodnú detskú hračku sme nedávno náhodou objavili na dvore jedného z bratislavských sídlisk. Takmer dokonalá kópia historického Laurina a Klementa z roku 1905, samozrejme v zmenšenom vydaní, budila priam neuveriteľný záujem všetkých detí i náhodných chodcov. Ale Peťko, to má byť ten nápad, veď to je obyčajné detské šlapacie autíčko, ktoré pozná každý chlapec. Omyl, to len vyzeralo ako obyčajné autíčko. Ale... No, Kúko, kamaráti, dovoľte, aby som vám predstavil konštruktéra vymyselníka Pavla Valentoviča a jeho synov Peťka a Romanka. Ahojte. Ahojte, kamaráti, ahoj. No, keď ťa už Peter predstavil ako vymyselníka, tak mi povedz, prečo si to autíčko vlastne vymyslel? Peťko chcel autíčko, na ktorom by sa mohol voziť. Mali sme doma hračku z plastu Laurina Klement z roku 1905 a podľa nej som mu urobil autíčko. My sme Kukovi prezradili, že to nie je obyčajné detské autíčko, ani šlapacie. Ale nepovedali sme mu, ako sa pohybuje. Pohybuje sa na elektriku. No moment, ako na elektriku? Veď nikde nevidím kábel, aby sa zastrčil tam do steny, do zástrčky. Tak ako? Má autobatériu, ktorá poháňa elektromotor. No toto... No? To je ale zázrak. A ako dlho to vydrží tá batéria? Tak vydrží autíčko jazdiť asi 3 hodiny a potom už je dobré autobatériu nabiť. Kuko, čo by si povedal, aké výhody má toto auto? No, tak... Počul si ho vrčať? Skoro vôbec. A nedymí, Peťo. Cítiš Ono výfukové vôbec plyny? A je také pekné, maličké pre deti. To sa mi páči. Peťko, stačí to 3 hodiny sa voziť na tom aute? No, Áno, je to dosť či málo? dosť. Dosť. A vodič, koľko máte rokov? 4,5. 4,5. Už máte vodický preukaz? No. Nemáte? Otecko ešte nenapísal? Tak bude musieť nejaký vypísať. Aj pre Romanka. No? Na auto. Áno, vodický preukaz na auto. No ale ty ešte ten vodický preukaz nemáš, ale dúfam, že sa vyznáš, čo všetko to auto robí. Ukážeš nám? Keď ho chceš naštartovať, tak čo musíš urobiť? Tu vidím nejaký kľúčik, to je podobný ako na veľkom aute. Áno, zapneš a vypneš. A keď chodíš v noci? Tak zapnem. Zapneš reflektory. Jej. Krásne. Aj vzadu ti svieti, aby ťa nikto nenabúral zo zadu? Svietia. Áno. No a keď je prekážka na ceste, čo musíš urobiť? Napumpuješ auto? Napumpuješ ho? A keď ti niekto zavadzia a zrazil by si ho, tak čo musíš urobiť? Ja tam niečo vidím. Čo zapnúť? Nie, toto. Čo to je? No a čo potom urobí ten, kto zavadzia? Nepočujem. Trúbka. No tak zatrub. No vidíš, že uskočil z cesty a môže ísť ďalej. A čo dokáže to auto? Dokáže ísť dopredu? To sme videli aj dozadu? To nie. Áno? Má spiatočku? Tak daj spiatočku a dozadu. Ukáž. No toto. Krásne. A znovu nazad? A teraz zraz Petra, dobre? No ja ti dám. No. No, dopredu. Poď. Výborne. 20-30 km. Už idem preč. Kamaráti, dúfam, že ste sa presvedčili o výhodách takéhoto malého elektromobilu. A dúfajme, že sa budeme s podobnými autami stretávať na normálnych cestách niekedy v budúcnosti. Kamaráti, a teraz si spolu pozrieme rozprávku. Tam je hviezda Sirius.